Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Tódová a mojim hosťom je sociológ Michal Vášečka. Ahoj. Ahoj. Michal, rozprávame sa v nedelu popoludní. Poznáme už teda rozdelenie hlasov, aj možné scenáre, ale ešte skôr, ako sa k tomu dostaneme, tak skús odpovedať na otázku, čo nám tieto voľby povedali o Slovensku. Tak je to obraz mentálnej mapy Slovenska. Je to obraz rozdelenia krajiny, No a je to obraz krajiny, ktorá na rozdiel od mnohých krajín západnej Európy nevníma ako kľúčové témy slušnosti v politiky, politike až tak vážne je ponorená v tom, čo ja veľmi rád hovorím a nevždy je to porozumené, že je ponorená v obrovskej miere nedôveria, anómie práve to totiž to môže vysvetliť úspech Smeru, ktorý má za sebou obrovské kauzy. A to nie je tak, že by tí ľudia zabudli na tie kauzy. Jednoducho ich nepovažujú za dôležité, a nepovažujú ich za dôležité nie preto, že by boli hlúpi alebo že by boli úplne otupeli, ale jednoducho myslia si, že v politike kradnú všetci, No a títo sú mi aspoň sympatickí. Áno, keďže kradnú všetci, tak si vyberiem podľa toho, kto hovorí sympaticky, alebo kto má dostatočne veľký hnev, ktorý sa podobá tomu môjmu hnevu. No, čiže to, čo nám to povedalo o krajine, je, že krajina si vybrala cestu, ktorá bude náročná. Je to ako z toho vtipu. Cesta bola dlhšia, za to zložitejšia. Čakajú nás roky, ktoré budú stratenými rokmi nebudú sa riešiť zásadné veci, ktorými je krajina tehotná už veľmi dlho. Tá vládna koalícia, ktorá podľa všetkého príde k moci, na to nebude mať ani chuť, ani si nevytvorí na to priestor, nebude mať na to našporené peniaze z minulosti. V minulosti dokonca aj keď tie peniaze mali, tak vlastne veľmi krajinu neposúvali dopredu. E, bojím sa, že bude pokračovať ten odliv mozgov z tejto krajiny. Nie, že by sa zvýšil nevyhnutne, ale ne, nebude zastavený. My sme si slúbovali od týchto volieb, že to zastavíme. E, nezastavíme a tí, ktorí sa chceli vrátiť, tak teraz si to rozmyslí. A napriek tomu, že majú veľa sentimentov, pekných spomienok na Slovensku, majú tu rodičov, majú, asi si to teraz rozmyslia. Prekvapilo ťa niečo na tých výsledkoch? Áno, tak pre, prekvapenie viacej, to, to rozhodne. To, že sa Robertovi Ficovi podarí vytunelovať republiku, to sme nečakali nikto, to by, to by sme klamali. Uh, prekvapil ma aj relatívne dobrý výsledok. Alianci, aj keď niekto povie, že však sa tam nedostali, nie, na južnom Slovensku vyhrávali jednu dedinu za druhou. A to sme nepredpokladali, veď mali stále okolo 3%. Pe presne tak, ukázalo sa, že kampaň vedená aj v maďarskom verejnoprávnom rozhlase a televízii zafungovala. Koniec koncov kampaň tu robil priamo minister zahraničia Maďarska bez toho, aby upovedomil slovenskú stranu. No to všetko prinieslo výsledok. Takmer to dali. To, to je jedno z prekvapení. No a snáď, snáď prekvapenie je, že hlas si udržal tak vysoké percentá. Ukazovalo sa dlho, že bude mať problém dostať sa možno cez 11-12% udržali si veľmi slušný výsledok na to, ako sa trendy obracali v ich neprospech. Z ich, ich pohľadu je to v, veľmi dobrý výsledok. Veľa ľudí je sklamaných a vlastne hovoria, že sa nepodarilo ako keby zachrániť demokraciu. Vidíš nejaké pozitívne čísla? Vidíš niečo pozitívne na tom výsledku? No tak môžeme teraz to obracať. Ja, ja, ktorý neustále celé roky tu niekto robí negatívistom, tak ja som teraz, mám byť za toho optimistu. Výsledok, tak začnime. Výsledok pre PS je najlepším výsledkom pre liberálne orientovanú stranu v modernej histórii Slovenska. Toto sa ešte žiadnej liberálnej strane nepodarilo. To vlastne si všimol aj Timothy Snyder. Ešte v noci napísal Twitter, že, to, že je to autentická nová politická síla podporovaná mladšími voličmi, ktorá vlastne dáva nádej aj pre tú demokraciu do budúcnosti. A, a treba pripomenúť, keďže na Slovensku stále pre mnohých je referenčným rámcom Česká republika, Takáto strana by v Českej republike dnes nezískala takéto percentá. To, to, to treba povedať otvorene. Ďalšie dobré správy. Po, podarilo sa udržať v parlamente ako Sasku, tak KDH. Či KDH jedno, by si, si zaslúži toto pozitívne hodnotenie z mojej a aj z iných strán, to ešte uvidíme. Ale, ale stále sa s, s nimi treba počítať ako s demokratickou proeurópskou stranou, ktorá môže zohrať pozitívnu úlohu, ak sa tak rozhodne, ak tiež sa môže rozhodnúť ináč, samozrejme. To, to sú tiež dobré správy, lebo, ja to pripomínam preto, lebo nebola vylúčená ani situácia, kedy by prepadli takmer všetky demokratické strany e, prozápadné, proeurópske, okrem pro, e, progresívneho Slovenska. Na to sme konec koncov mnohí upozorňovali, že pozor, PSK vysoko cez 20% môže tiež znamenať veľký prepad. K tomu neprišlo. To je tiež dobrá správa. Uh, takže v, v tomto zmysle uh, ako tie, tie voľby priniesli aj do dobrú správu. No. A ja teda poviem nepríjemnú vec, no, ja mám taký pocit satisfakcie, pretože my aj spolu teda sme o tomto hovorili už dávno. Uh, prvýkrát dokonca si spomínam, že to bolo pred nejakými 14 mesiacmi, keď sme tu sedeli a, a ja som vtedy povedal, že skaza už je dokonaná potom, ako tá vláda začala kolabovať a, a som hovoril, toto je priama cesta k tomu, aby Fico sa chopil k moci. No a všetci to vtedy považovali za úplný úlet. No ale ono to má nejakú vnútornú logiku, ktorú keď spojíme s tým, aké sú hodnotové rámce, čo ľudia nosia v hlavách, a to sme z tých výskumov predsa dlhodobo videli, no tak tak takáto varianta vývoja proste bola naprosto realistická. Nebola jediná možná, ale bola realistická. Uh, vedeli sme, že Slovensko je rozdelené. Na polovicu. Znamená to, že tá druhá polovica, tá, ktorá sympatizuje s Ruskom, antivaxerská, prikláňajúca sa k dezinformáciám, znamená to, že je väčšia? I, ináč by som odpovedal. Tá časť, ktorá je autoritárska, v zmysle, že sú to autoritárske osobnosti, ktorým v skutočnosti nevadí uh, silný líder, ktorý búcha po stole, rozhoduje v podstate bez parlamentu, bez občianskej spoločnosti, nepozera doprava, doľava. Tých, tých je dlhodobo väčšina na Slovensku. Ale aj oni niektorí volia demokratické strany, čo, čo je vlastne náš veľký úspech. Čiže z tohto občas aj vychádzal istý pesimizmus môj, pretože videl som vždy, že tá časť populácie, ktorá vlastne si neužíva slobodu, ktorú máme od novembra 89. Neužíva si všetko to, čo sme získali našim vstupom do Európskej únie. Neužíva si aj rast životnej úrovni, úrovne, ktorá sa týkala dokonca aj ľudí v regiónoch, opakujem, nie všetkých, ale týkala sa aj ľudí v takých regiónoch, ktoré ešte pred 20 rokmi boli úplne stratené, kde bola nezamestnanosť 30 také regióny sme na východnom Slovensku mali, predsa len sa to začalo aspoň do istej miery zmierňovať. No a ukazuje sa, že až tak si to tí ľudia neužívajú a že majú alternatívne pohľady na to, ako sa krajina má vyvíjať. Kde robíme chybu, že vlastne voľby vyhra politik zo stranou... Ktoré, ktoré je veľa ľudí vlastne obvinených, podozrivých z korupcie, ktorý vlastne tej kampanii vyhral vďaka tej nenávisti, vďaka tomu, že, že bol agresívny, že útočil vlastne na ľudí, nie že by ich k niečomu povzbudzoval. Vlastne, kde, ako sa to vôbec mohlo stať? A vlastne, aj keby sme to zobrali ešte inak, politik, ktorý vlastne nijak nezlepšil zdravotníctvo, školstvo, veď tí ľudia uh, to musia vedieť, že on vládol a vlastne keď prídu do nemocnice, že to je jeho zodpovednosť? Ja mám niekedy veľmi zlý pocit, že mnohí ľudia na Slovensku sú takí empirické, také empirické typy, že musia si sami ohmatať, že, čo sa, že, to, čo sa hovorí, že až keď sa im to stane, tak pochopia. Aj pani Remiašová mala kedysi istý sympatický pohľad na Mečiara, potom jej zabili syna, Dokonca, dokonca, aj e, manželia Kuciakovci mali istý pozitívny pohľad na smer. Pán hovoril, že volil e, potom im zabili syna. E, dnes už by ho to ani nenapadlo, ale no, zdá sa, že niektorí sú to potrebovali chytiť. To je to, to isté. Niektorí, keď ochorejú na Slovensku a zistia, že my nemáme ten systém, čo v Nemecku alebo, alebo v Česku, jednoducho, že za, ist, na isté choroby, e, za isté choroby vám tie lieky nepreplatí poisťovňa, no tak si to musia ohmatať. No a to, toto, je, toto je proste vec, ktorú sledujem dlhodobo. Ale vrátim sa k tej pôvodnej otázke, ako sa toto môže stať na Slovensku. Pripomínam, že túto istú situáciu máme viac ako 30 rokov, presne takto to vyzeralo v roku 90. Už v 90. roku, ja som mal vtedy 20 rokov a my sme poukazovali na to, kto je Vladimír Mečiar, čo už dovtedy stihol mať za sebou, čo všetko narozprával, čo všetko hrozí s jeho príchodom k moci. V 94. a 98. to bolo ešte intenzívnejšie. Aj voľby 92, aj 94, aj 98 Vladimír Mečiar vyhral. Ľudia si to jednoducho nepripúštali, respektíve vyhovoval im tento človek celou svojou osobnosťou. A tu je zrejme ten problém, Tí, títo ľudia im vyhovujú štruktúrou svojej osobnosti, zapadajú do ich sveta, je to o tom autoritárstve a je to zároveň o rozplynutí sa všetkých ilúzií. Častokrát sú to ľudia, ktorí sa nesmierne sklamali a v, v politike vlastne nehľadajú nič z toho, čo tam hľadáme možno my. E, inými slovami by povedali, že my sme tí naivní, my máme tie ilúzie o svete a oni sú tí, ktorí v skutočnosti sú nadvedcov. A, a musím dodať, že mnohí tí, čo volili Roberta Fica, teraz ho nevolili s, nejakou, s nejakým veľkým nadšením. Oni vlastne ani nema, neprechovávajú niektorí k nemu veľké sympatie, ale štruktúrou svojej osobnosti im jednoducho vyhovuje viac ako tzv. liberáli ktorý no, mnohí z nich vnímajú napríklad istú, istý kľud Michala Šimečku v kampani ako slabosť. Nie ako slušnosť, ale ako slabosť. Pretože slušnosť rovná sa slabosť. Akože nie je poriadny chlap, keď... No tak treba riadne pobúchať po stole a naziapať, hej. Kto kričí, ten má pravdu. Čiže keby Michal Šimečka riadne zakričal, no možno by aj získal nejaký, nejakých viac hlasov. Iné by ale samozrejme stratil, čiže nie, s tým sa nedá zahrávať. Ale inými slovami, tu už nepomáha ani politológia, ani sociológia. Asi treba ísť viac do sociálnej psychológie. Ty vlastne od rana ö, komentuješ voľby aj pre zahraničné médiá. Komunikuješ všeobecne ľuďmi zo zahraničia. Ako veľmi sú vydesení? Mm, nie, nie, sú vydesení veľmi, ale stále sa pýtajú to isté, čo to znamená pre zahraničnú politiku. A je to, je to pochopiteľné, ale ja niekedy sa im snažím upriamiť, že ale spýtajte sa, že čo všetko to znamená pre ľudí, ktorí v tejto krajine sa snažili zásadne zmeniť jej smerovanie, čo to bude znamenať pre tých policajtov, ktorí, ktorí mali rozviazané ruky, čo to všetko bude znamenať pre nezávislých novinárov, čo to bude znamenať pre niektoré kľúčové časti občianskej spoločnosti a čo to bude znamenať pre niektorý biznis. E či už ten, ktorý aj financoval protikorupčné aktivity, ako ja neviem, napríklad ESET, alebo ako, ako to budú, povedzme, banky, kde sú peniaze. Pretože e, biznis sa teraz naprosto oprávne môže obávať, že nastupujúca vláda bude hľadať peniaze e, na spravovanie krajiny, ktoré jednoducho nemá. Čiže e, nie je úplne vylúčené, že sa bude snažiť vymýšľať schémy, ako vytiahnuť peniaze, tam, kde v biznese sú. No a ja sa teraz nechcem starať, to nech sem príde Ivan Mikloš alebo ktokoľvek iný porozprávať, kde tie peniaze sú v bankách, v Slovnafte a v ďalších firmách. Čiže ty sa teraz obávaš, že týmto ľuďom sa nebude ľahko žiť, že tá vládna moc po nich pôjde. Je to tak? No, myslím si, že áno, pretože to, že Robert Fico ukáže teraz pozitívnu tvár v čase skladania koalície. O tom, som, o tom nepochybujem a, a, a možno budeme mnohí až prekvapení, ako, ako bude chrumkavý. No, veď, ocitujem ti, čo dnes odznelo vlastne na tlačovej besede v nedelu, kedy vlastne povedal novinárom, že som za normálne pracovné a príjemné vzťahy aj do budúcnosti. Vážim si, že ste tu aj že ste tu boli ako včera. Ja som vlastne myslela, že Zle počujem. Vlastne on ďakoval novinárom a chce, chce mať ako príjemné vzťahy. E, pamätníci, a my dvaja sme pamätníci, si spomínajú na nástup Smeru v roku 2012. To bolo presne toto isté. Mali absolútnu moc a boli nesmierne šarmantní usmievali a stále ubezpečovali, že to, že sa stali štátostranou vôbec nič neznamená, že naopak majú najväčšie úmysly podporovať občianskú spoločnosť. A ono sa to potom trošku začalo e, strácať. A Robert Fico začal nervozneť, už o pár rokov vykrikoval, myslím si, že aj po tebe niečo o novinárskych prostitútkach. Protislovenských. Protislovenských. Čiže mm. to, to sa môže veľmi, veľmi rýchlo stratiť. Ale v tomto prípade um, istá snaha o, o usadenie toho zvíreného prachu tu, tu bude určite. On vlastne povedal, že prosím vás, trošku sa uklúdnime všetci. Vráť jeho úlohou je, aby upokojil situáciu. To je, ináč to je veľmi smiešne. Človek, ktorý prilieval olej do ohňa, ktorý ten oheň tu horel, tak ako sa hovorí objektívne, pandémia, vojna na Ukrajine, inflácia, rastúce ceny energii, veľmi zle spravovaná krajina vládou, ktorá sa riadila cez facebookové statusy svojho, svojho predsedu. To, to všetko ľudí privádzalo mnohých do úplného zúfalstva. No a Robert Fico už do takéhoto horiaceho ohňa rovno lial, e, ten benzín. Čiže teraz povedať, že to ide ukludniť, no áno, tak to je, to je vlastne vyjadrenie toho pána, ktorý dominuje všetkému ktorý má tu moc. Ale to je vlastne on. On to robí opakovane. Áno, Pred voľbami áno. to tu vlastne úplne celé rozoštve a po voľbách vlastne sa tvári, že on už je iný. Áno. A, ale že... na, po, na pozadí toho sa začnú diať zmeny. E, lebo to, to, to je tak, že e, keď keď, to je z takého vtipu amerického, že keď pred domom ukážete, že sex a drogy, tak za domom môžete zaparkovať ukradnutú lietadlovú loď. No a v, toto, v tomto prípade, keď pred domom budete sa hrať na chrumkavého, tak za domom môžete meniť kľúčové pozície v štáte a, a stále ubezpečovať, že o nič nejde. No on to vlastne teraz môže robiť aj kvôli tomu, že teda chce, aby s ním Peter Pellegrini vládol. Čiže môže to byť aj nejaký odkaz jemu, že neboj sa ma, ja budem teraz už zase v pohode, tak ako si ma kedysi poznal? Presne tak. Viem si predstaviť, že v hlase sú ľudia, ktorí preferujú spojenectvo s FICom. Je tam druhá časť, asi menšia, ktorá, ktorej sa to úplne nepozdáva. On potrebuje na svoju stranu získať ten hlas celý potrebuje ukludniť tých, ktorí majú nejaké pochybnosti. No a môže ich ukludniť pekným slovom, môže ich ukludniť, ak by to nefungovalo, aj nejakou potenciálnou kriminalizáciou, ale to, k tomu sa uchylia až ako k poslednému. No a môže ich ukludniť ponúknutím nejakého, nejakých statkov alebo, alebo nejakej funkcie. Ukludniť kriminalizáciou. No, no, uposadiť, áno, to je možno lepšie slovo. No, ako si myslíš, že sa ten hlas rozhodne? Stále by som tvrdil, že Robert Fico je schopný hlas presvedčiť. Bude na to hľadať všetky možné spôsoby a treba si zopakovať ľudí. V hlase on pozná, sú to jeho bývalí ľudia. To je len otázka, akú zvolí stratégiu. Myslím si, že väčšinu je schopný na, na svoju stranu získať. Áno, protiargument je, že čo vtedy, ak by nejaká... Menšia skupina odišla z hlasu, môže sa to ale, ale to, to by som netvrdil, že to bude nejaká veľká skupina. To skôr by, ktorá by ohrozila tie počty? Hej? No môže ohroziť nejako, ale to nie je... Bola by to nevýhodná situácia, pretože tá väčšina by sa stvrkla na tesnú väčšinu, určite by to nebolo príjemné, ale... Nie, to, to už špekulujeme teraz. Ja, no. ja, ja, si myslím, ja si myslím, že Robert Fico bude schopný tých ľudí presvedčiť. Čiže nespoliehal by si sa na to, čo sa hovorí, že vlastne tie osobné vzťahy medzi Ficom Pelegrínim alebo Pelegrínim a Dankom sú veľmi zlé a že vlastne Pelegríny to nechce a že veď bol aj u toho Šolca uh, v tom Nemecku a, a vlastne dával svojimi krokmi najavo aj svojimi vyjadreniami, keď hovoril, že on chce vlastne zmierenie po tých voľbách, tých, tých dvoch polovic, ktoré sú tu tak strašne rozhádané. Čiže ne, nespolehal by si sa na to, že toto bude pre Pelegriniho dôležitejšie ako, ako to ostatné. Alebo ty si myslíš, že príde do situácie, kde nebude mať na výber? No on už teraz nemá na výber, pretože keby urobil horší výsledok, tak by vlastne paradoxne sa mu rozhodovalo lepšie. Ale teraz on, on je medzi Skilou a Charybdou, pretože vlastne projekt, ktorý mal byť smerom s ľudskou tvárou, ktorý vznikal v čase, kedy všetci brali za sa, samozrejme, že Robert Fico skončil, e, tak vlastne je až, až na treťom mieste. E, no a veľmi dobre vie Peter Pellegrini, že e, Fico s sk kýmkoľvek bol v koalícii, tak ho vytunaloval. E, no a to, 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 toto je nepríjemné rozhodovanie. No ale zároveň ak teraz zaváha a nepôjde s Robertom Ficom do koalície, je v blízke istote, že klub hlasu, ktorý by teoreticky vstúpil do inej koalície, napríklad PS, SAS, KDH, bude postupne a pomerne efektívne Robertom Ficom tunelovaný. Tí ľudia sa veľmi rýchlo budú stávať mnohí členmi klubu smeru. No a tým pádom vlastne celý zmysel toho, že hlas by vstúpil do inej koalície sa pominie. Ešte stále je v hre to, že by Peter Pellegrini mohol kandidovať na prezidenta. Neviem, či je to úplne pravdepodobné. A to napriek tomu, že v minulosti výskumy, ktoré už nemusia platiť, lebo to bolo vtedy, ukazovali, že by bol schopný poraziť aj Ivana Korčoka. Nevieme, či to ešte platí, to bude, to bude treba zopakovať. No, Petrovi Pellegrinovi v podstate nezavidíme. To je on vlastne nemá žiadne dobré riešenie teraz. No a keby sme ešte zostali aj pri tom, že existuje tá možnosť vlády s progresívnym Slovenskom, ty si myslíš, že progresívne Slovensko by teda mu malo dať aj toho premiéra, ktorého on si už tak pred voľbami vlastne vypýtal? Tak Michal Šimečka už sa vyjadril, že tak nič také neprichádza do úvahy. Tak nepovedal to takto, e, podľa mňa no. nedáva si žiadne červené čiary, ale že prax je taká, že no. o tom sa nebaví. PSK to môže ponúknuť, no bojím sa, že tým by to Pelegrini mu iba ešte skomplikoval viac, pretože to je samozrejme veľmi lákavá ponuka, ale znovu ja, ja tu vidím Roberta Fica ako, ako človeka, ktorý postupne vie ten klub e, hlasu rozobrať. E, a teraz e, tak schválne, no, tak skúsme si povedať, čo i je len jedno meno e, Erik Tomáš. Že by sa Erik Tomáš nedal ukecať Robertom Ficom? Tak ministra práce návrat. mu vie ponúknuť aj Šimečka. V koalícii, ktorá je široká, a ktorá sa môže teoreticky rozhádať po roku na, na nejakej kultúrno-civilizačnej téme, ktorú tam zvonku niekto aj prinesie zámerne. Pretože ja, ja by som aj veril, že napríklad KDH a PS by dlho vedeli, by som povedal, zatiahnuť spiatočku a neriešiť veci. Či by to ale dokázali 4 roky toho celého obdobia... No, to, to úplne si nie som istý. Aj v KDH, aj v PS sú ľudia, ktorí sú netrpezliví z tej situácie, ktorá je teraz. Myslíš ako, že bažia po funkciách? Nie, nie, nie. Netrpezliví v tom, že v PS sú ľudia, ktorí považujú za naprosto neudržateľné to, ako máme nastavené napríklad to, že nie sú registrované partnerstva. Naopak v KDH sú ľudia a sú aj teraz zvolení v parlamente, ktorí považujú súčasný stav za nepriateľný, napríklad v téme potratov, potratovej politiky. Ale to už asi môžeme povedať, že ak by niečo také prípadalo do úvahy, tak tieto témy musia ísť úplne mimo vlastne. No, preto to, zlepšenie. Preto to hovorím, prav. to, to môže ísť mimo tak na rok, a po, potom to niekto nevydrží. Vždy to tak bolo totižto. Nezabúdajme, na čom, na čom padla druhá Zurindová vláda. Sice iba tri mesiace pred termínom, ale predsa. Zrazu proste KDH prišlo s absolútne zásadnou požiadavkou, na ktorú, pred, áno, na ktorú predtým nebol čas. Lebo stále im Zurinda vysvetoval, ako bývalý KDH, -k. pozor chlapci to teraz robíme reformy, neprinášajte mi sem tie, tieto síce veľmi vážne, ale predsa kultúrno-civilizačné témy. No a KDH to v jednej chvíli nevydržalo a povedalo v podstate, myky, počkaj, tak my sme naozaj úprimne čakali celé roky a už toho máme plné zuby. No ale počkaj, boli dnes prvé diskusie. A tam vlastne Šimečka alebo Pelegrini hovoril, že teda spolu komunikujú, že si píšu, SMS-kujú. A, a zároveň Pelegrini povedal, že Fico nemá mobil, takže mu gratuloval iba cez asistentku. Takže nemá ten Šimečka výhodu, keď má mobil? E, áno, to je, to, to je taká rýpavá otázka z tvojej strany, ale ja teraz e, poviem... E niečo také pozitívne, <laughs> oficovi, to je taký znak skutočne dôležitého človeka. Že tí naozaj dôležití ľudia v biznise, ja neviem, na Wall Street, tí už nemajú ten telefón. Yeah. S tými chodí človek, ktorý má ten telefón a ho zdvíha. Pretože ten človek vlastne sa musí sústrediť na dôležité rozhodovanie, asistenti nech zdvíhajú telefón. No, čiže to, to je... A teraz je otázka, že či to je tak naozaj, alebo je to póza. Zase nemyslím si, že by Robert Fico vôbec nemal telefón, to asi, asi nie. Možno ho iba neukazuje v každej chvíli. Uh, no, to, to je, ja si myslím, že to je skôr taká, taká pekná hra, ktorá, ktorá chce zvýšiť cenu toho človeka. Uh, my, myslím, že to vyvoláva taký obdiv a údiv u mnohých ľudí. No, my sme vlastne spolu uh, strávili volebnú noc kde na začiatku vyšiel ten exit poll, ktorý vyzeral teda úplne inak, ako sú tie výsledky. Tam bolo PS1 a veľa ľudí išlo spať a potom sa vlastne ráno zobudili vydesení, oni išli tak spokojne do postele. Vlastne čo nám tie voľby hovoria o tých výskumoch, o tých exit poloch? Vlastne tie, tie výskumné agentúry musia byť nešťastné z toho, No, ja na ich mieste by som vôbec pri ďalších voľbách exit poll ani nerobil. On sa metodologicky robí trošku ináč. To je, to je ako keby jemne iná, iný šport ale vidíš že aj tie prieskumy vlastne boli mimo nie nie, nie pri, tie posledné prieskumy až no tak tam mimo nie. bolo prvé vlastne napríklad u I, Iba, agentúry ale pozor to to bolo to bolo už Tiesné. tie veľmi tesné a bolo to, bolo to v súlade s nejakou no, štatistikou teraz chrybou. je ten rozdiel, koľko 5 5 je, 5, je výrazný no ale to to je opäť to je tá analýza nejakí ľudia zjavne a to sme hovorili už včera sa nerozhodli pre PSK na poslednú chvíľu. Inými slovami... E neprišlo k vytvoreniu tej snehovej gule na tom demokratickom, proeurópskom tábore. No a otázka je, prečo? Čo, čo všetko odradilo ľudí od toho, že, že PSK neovolili? A tých odpovedí je evidentne veľa. Ja som počula jednu, že cyklotrasa na Vajanského nábradu. Ale môže to byť cyklotrasa? No, mimochodom, ale to, to by sme hovorili iba o Bratislave, to, a to, to je nespravodlivé v zbytku Slovenska. Ale áno, v Bratislave je to aj to, že... Mnohí ľudia vnímajú Matúša Vala ako pevnú súčasť progresívcov. No a, a, vlastne týmto spôsobom sa mohli vymedziť. To, ja na to nemám, by som povedal, čísla, ale počul som to z toľkých strán, že, že už by ma to neprekvapilo, keby, keby, to bol aj trend. Ale to, to, by vysvetlovalo iba Bratislavu, to by nevysvetlovalo zbytok Slovenska. No samozrejme. a plus Olano malo veľmi dobrý výsledok na to, čo sa ukazovalo v tých prieskumoch. Aj keď tie posledné trendy už tesne pred koncom boli také, že stúpajú, ale toto vlastne ako hodnotí, že toľko ľudí vlastne stále dôveruje Igorovi Matovičovi. Hneď poviem, ale sme nedokončili tie výskumy, čiže ja považujem, samotné výskumy verejnej mienky nepovažujem za problematické pred voľbami. Oni odfotili situáciu taká, ako bola. Ten, tie exit poly sú fatálne. A problém je, že je tam nejaká systémová chyba, pretože stalo sa to už druhýkrát, bolo to aj v 2020. A nie je to príbeh jednej agentúry, ale stalo sa to viacerým agentúram. No, takže tu máme nejaký problém. A v podstate sú iba dve možnosti. Buď tie agentúry robia zle exit poly práve na Slovensku, No a potom je z toho veľmi jednoduché riešenie. Treba si zaplatiť ďaleko vyššiu sumu a pozvať agentúru a prípadne aj s anketármi zo zahraničia napríklad z Českej republiky, kde, kde tie čísla vychádzajú viac alebo menej. No alebo druhá možnosť je, že naozaj krajina je tak nasiaknutá nedôverou, že, že vlastne už výskum sa tohto typu ani nedá poriadne urobiť, lebo ľudia jednoducho klamú, zavádzajú, utajujú svoju voľbu alebo sa možno tak pohrajú s tými anketármi, ano? lebo to je tiež ne, nehovorím, že recesia, ale taká, taká hra. Pohr, pohrám sa, že trošku tak zaklamem, aby, aby som skomplikoval situáciu. Neviem, čo všetko za tým môže byť, no ale e, toto je už na veľmi serióznu debatu dovnútra sociologických radov, pretože treba povedať, že agentúry, ktoré robili Exit Poly, si v podstate poškodili svoje meno. Takže ja na ich mieste, aby som v ďalších voľbách do toho nešiel. A čo ten Matovič? Matovič. Je to, je to samozrejme obraz toho, že jeho voliči sú antiestablishmentoví, im vlastne nevadí, že je Igor Matovič do vlády nepôjde, že neberie zodpovednosť, nechce brať zodpovednosť, bude sedieť v parlamente a vykrikovať, kontrolovať, robiť show, asi im to stačí. Je to, je to ale zvláštne z pohľadu, by som povedal, dospelého, premyšľajúceho voliča, pretože cieľom toho, že niekoho volím, je to, že chcem, aby tie idei alebo plány, ktoré má, aby presadil v živote. Ak to nevíde, skončí v opozícii, to je smola, naša opcia nevyhrala, no ale v princípe sa o to snažím. Ale títo ľudia boli informovaní Igorom Matovičom, že on zodpovednosť neberie že bude iba sedieť v parlamente. Aj inými stranami vlastne. A aj, aj inými stranami. Napriek tomu ho zvolili. No zdá sa, že im, im na tom vlastne nezáleží, že nebude pri moci. A to sú tie kognitívne havárie, ktoré stále spomínaš. Aj to, ale to už je aj o obrovskom hneve, ktorý oni týmto spôsobom vlastne vyliali. Je to, to je taký ten hnev, ktorý, ktorý sme videli aj v iných prípadoch. V 2016 ľudia volili kotlebu. LSNS sa dostala do parlamentu a potom niektorí z nich dokonca vysvetľovali, že chceli sme tak poštekliť tých, čo sú pri moci, tak im dať takú spätnú väzbu, že sme tam zvolili ľudí, ktorých ináč považujeme za úplne mimo. A to, to mne sa vtedy zdalo také, že fú, že to, toto sú ľudia, ktorí nepochopili, čo to je byť občanom a čo to je, znamená vlastniť občianský preukaz. Lebo oni, oni sa vlastne tak ako že zah, zahrávajú so systémom. Majú pocit, že to je náramná sranda. Že to je tak ako keď si otvorím mobil a zahrám si nejakú hru. No len táto hra má veľmi reálne dôsledky. A v týmto voličom, a je ich teda evidentne veľa, to zjavne nevadí. Hm, tak ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. To bol sociológ Michal Vašečka. Ďakujem pekne za pozvanie. A my sa vlastne vidíme aj v pondelok na debate, či sa podarilo zachrániť demokraciu v DPLH. Tak sa teším, budeme to streamovať na Facebooku. Čiže počúvali ste podcast v redakcii, ja som Monika Tódová a do počutia na budúce.